Konečne leto. Vysvedčenia odovzdané, kufre zo skrine zložené a pionierske šatky, ktoré vždy boli na prvom mieste v zozname artefaktov pioniera, cestovali s natešenými tváričkami každoročne do vytúžených pionierskych táborov. A nepotiahne už ďalej. Poď k nám, z nás každý chcel byť nať ceste svojej pravý smer. Ty sám rád budeš poznávať tú pieseň, čo spieva pionier. Začínala som ako inštruktorka ešte v 7. triede na základnej škole a potom ako oddielová vedúca a vlastne vyvrcholenie tej práce vlastne bolo v lete, v tých letných táboroch, keď človek si mohol troška sa aj inač zabaviť, dlhšie byť s tými deťmi a posúťažiť si s nimi. Cez školský rok to bolo len také narýchle tú jednu hodinu v týždni a tu sme vlastne vtedy niekedy bolo 21 dní po pionierský tábor, takže viacej sa toho dalo stihnúť. Robili sme tábory vyslovene na pobyt v prírode a turistiku. Deti sme naučili stavať stany, variť si v prírode, v kotlíkoch. Všetko. Latrínu si sami vykopali. No a bolo to niečo úžasné, krásne. Nikto nám do toho nekafral, robili sme si to sami pre seba. Rodičia nám nosili koláče, ovocie. Takže na tieto tábory 6 rokov, ktoré tu trvali, si najviac spomínam. Keď som išla prvýkrát, ja som mala pocit, že ten mníšek nad Hnilcom a tie hrable, že to sú strašne ďaleko, hej. To sme išli na jednu vážnu cestu autobusom a mali sme raz takú pauzu, pišpauzu. Autobus zastal a povedal, komu treba piškať, tu do lesa, nech sa páči, tak deti sa rozprchli. Každý niekde inde si pohľadal ten svoj strom alebo nejaký krik. No a potom sme utekali hneď naspäť a keď som išla naspäť, tak som si zrazu uvedomila, že ja som asi sedela nad mraveniskom a ja som mala pocit, že mám 100 mravcov v gatiach. To bolo hrozné, ja som mala pocit, že budem mať celý zadok doštipaný, nohy, všetko. A som tam sedela, jak na hniezde mravcov v tom autobuse, stratila som náladu a keď som prišla, keď nás tam vypustili už konečne na tom mieste, ani som nevnímala, jak vyzerá ten tábor, len som chcela ísť na vecko a pozrieť. Žiadny mravec nebol a bol pravdepodobne len jeden, ale mi to strašne utkvelo v pamäti. 3 týždne v podstate sme každé ráno nastúpili na denný program na tom našom okruhlom na meste, alebo jak sa to dá povedať, pri stožiare a večer sa zhodnotil deň. A vlastne každý čakal ten večer, že mu príde nejaký list od rodičov, hej, že si konečne prečíta, čo je doma. A niektorí písali, niektorí by som povedala, že asi na to kašľali počas celých trochu. Povinne sme museli dokedy písať. A niekedy, áno, mali sme dohodnuté, čo ja viem. Sadnúť, písať listy. Raz za týždeň. Dať skontrolovať vedúcej. A vedúca nám skontrolovala, aby náhodou teda sme nevystrašili rodičov, hej. Dievčatá, prepáčte, že vás vyrušujeme. Chcem sa vás opýtať, ako sa vy cítite v tomto pionierskom tábore? Ja sa cítim veľmi dobre, je mi tu veľmi dobre, veľmi nám dobre varia, no tak naozaj sa tu veľmi dobre cítim. A počasie to teraz bolo aké? No tak veľmi dobre, ešte ani raz nepršalo, ani búrka, nič tak. Nič vám teda nechýba, ani nie, nejaké vôbec, kúpanie? Nie, vôbec. Kúpanie. Nie, pôjdeme do Bystrice, tak tam pôjdeme na pláže, tak sa budeme kúpať. Jedno moje dieťa spozorovalo, ako chlapček, ale 8-ročný s kufrom ťažkým po podhoru uteká. Prišiel za mnou celý zadýchčaný, že sa stratil. My sme chlapca zobrali k sebe, sme sa ho pýtali uplakaný a on hovoril, že on chce ísť domov. A kde chceš ísť domov? No do Bratislavy. A prečo chceš ísť do Bratislavy? Lebo mne tu je zle, mi robia zle. Zobrala som dieťa, išla som za vedúcim do tábora bratislavského, sa ho pýtam, či mu niečo nechýba. Nič nám nechýba. Nakoniec chlapca, partia, s ktorou býval, na izbe šikanovala, a on sa to bal povedať, tak chcel ísť do Bratislavy pešo z Liešnej. No, ja som to mala pestre s tými maličkými deťmi. Sranda bola, kým sa naučili tie malé deti, keď prišli, si pekne svoje veci poukladať do tej skrinky a potom, keď sa odchádzalo domov, samozrejme sa veci zapotrošili po celom tábore, naháňali sa veci, mnohé ani nevedeli, ktoré sú ich, ktoré nie, lebo mnohých balili rodičia. No a potom sa stalo, že niektoré veci ostali, kraťasy, také trenky socialistické, čo sa niekedy nosili na telesnej výchove, červené, aj s jednou ponožkou a dodnes ju mám odloženú, že ju vrátim, ale ešte som sa nestihla s tým pionierom
skontaktovať, stretnúť. Už určite mu to je aj malé, no ale aspoň máme takú pamiatku z tých čias. Ak by chcel, ešte stále sú tu. Ne, bude ich nosiť. Býval som priamo chatka číslo 5. Ľúbilo sa nám v tej chatke, lebo bola tak dosť ďaleko, bola pod horou, čiže sme podnikali také tajné výlety, hlavne večer, keď sa dalo, že sme utiekli a tam sme sa prechádzali, naháňali s baterkami a tak ďalej. Sám som to zažil ako neskôr inštruktor v tábore alebo ako vedúci toho dielu. Po večeroch už tí dospeláci mali svoj vlastný taký program, vždy sa sedelo, plánoval sa nejaký ten program na nasledujúce dni, popri tom sa niečo popilo, zabávalo sa aj pri tých medzinárodných táboroch, to bolo priam povinné udržovať nejakú tú družbu medzinárodnú. Takže viac menej tie decka mali vtedy, nie že fraj, vždy sa išlo na nejakú tú kontrolu, že či všetko je v poriadku, ale ten, kto chcel, tak ten vedel si nájsť ten čas, aby sa vytratil z tej izbičky alebo z tej chatky a urobil si nejaký svoj vlastný program. A tak v jedno ráno rošantení pionieri povyskakovali z postelí a ešte so zalepenými očkami bežali do náručia družby. Pionieri, zdravstvujte. A už aj idú, už sú tu. Ako sa len spolu zblížia a dohovorie. Veď tí, čo sem prichádzajú, sú Nemci. Ale pionieri a pionierky. Z Nemeckej demokratickej republiky prišli sem pocitno. Decka, keď prišli, tak všetky sme popozerali, či sú v poriadku, zdravotný stav, celkový stav, či nie je niečo problémové. A zistili sme, že v poľskej delegácii prišlo účastníkov viac. Samozrejme vši. A myslím si, že vtedy bol prvý taký francúzsky veľký kadernícky salón v týchto priestoroch, kde hlavy sklonené, namočené v lavóri, všetko sme vyčesávali. A sme si mysleli, že sme sa ich zbavili. Nakoniec, keď sme sa lúčili, tak pozeráme deti. No a vši cestovateľky boli premiestnené na hlavách detí nemeckých. Takže do Nemecka sme vyslali poľské zvieratka na pamiatku. My sme tuto v tábore mali vždycky Poliakov, Bulharov, boli tu Nemci a samozrejme Slováci, boli to z takých tých družobných oblastí toho Trenčína. Tie vzťahy išli napriek tomu, Slovák sa bavil s Bulharom, s Bulharkou, s Polkou. Jazyk, v podstate sme sa učili v škole len ruštinu, iný jazyk sme sa ešte neučili, takže jazyk nebol nejakou bariérou. Vedeli sme sa dorozumieť rukami, nohami, ale v podstate vznikli mnohé tie vzťahy aj lásky práve medzi Slovákmi a Polkami, alebo medzi Nemcami a Slovenkami a všelijako tak dookola. Záver každého tábora končil plačom, medzinárodný veľkými láskami, boli pozaľubovaní. Poľským a nemeckým dievčatám sa páčili Slováci, slovenským dievčatám Nemci, Poliaci, krížom krážom boli, lebo medzinárodné tábory mali hranicu vekovú od 12 rokov. No, moja prvá láska bola v prvej triede. Prvýkrát som bola v tábore a hneď som sa zaľúbila. Niekoľko rokov to trvalo a každý rok som povinne chodila, aby som ho stretla. Preto ty si chodila. Viem, že aj prvá pusa tam bola, ale z mojej strany to bolo iniciované. No, mala som tam sokyňu svoju, Alenku, a dve sme sa pili o ňu. Sme súťažili, ktorej prvej dá pusu. Si vyhrala? No, ja som si ju asi vynutila. Ja som bol pomerne malý chlapec v triede medzi poslednými výškovo a ona bola o pol metra vyššia a asi o 50 kg ťažšia. To bol taký malý golem, keď som sa k nej postavil a toto dievča dodnes si nosím v hlave a celkom rád by som vedel, že ako vyzerá, ako sa má, ako žije. A ona netuší ale o tom, že ja som bol do nej zamilovaný, ja zase netuším prečo. Každý ten tábor sa spájal s nejakou tou
táborovou láskou. Jednu mám aj doma a mám s ňou dve krásne deti. Poznali sme sa už dlhšie, ale vlastne to priateľstvo, ktoré bolo medzi nami, tak prerástlo do takej lásky práve počas takéhoto tábora. Ale to už bolo v čase, keď ja som bol v tábore ako inštruktor a moja terajšia manželka pracovala v kuchyni ako pomocná sila. My sme sa vlastne s manželom spoznali za éry ešte, keď sme robili oddelových vedúcich a ja som chodila tu do Kisaku, manžel na Zlatú Jitku, no a potom sme spoločne začali chodiť, keď sme sa zobrali na Zlatú Jitku. Pamätám prvý rok, keď sme sa vzali a sme boli v tábore tiež. Sme mali skupinová, bola pani Eri Strejová, už nebohá, tak nám povedala, darmo sme boli manželia, ty budeš so mnou na chatke a manžel bude so športovým referentom. Teraz sa budete venovať deťom a na svoje deti ešte máte čas. Tanečky sa napríklad zmenili, kým my sme čakali na diskotéku, nie na to tuc-tuc, ale čakali sme na ten leklý slaďáčik, lebo vtedy sme mohli pristať tým kamarátkam a zatancovať taký ten, vieš, ten hamblivý slaďák, taký ten ďaleký, metrový. Ja som vždycky s úžasom, už ako inštruktor, sledoval fenomén skracujúcich sa rúk, kedy na začiatku bolo treba chalanov a dievčatá naháňať, aby išli spolu tancovať a postupne posledný deň, jak sa im skracovali ruky a nakoniec už boli na sebe tak prilepení. Takže hovorím, doteraz na toto by som mohol napísať aj seminárnu prácu, ako sa deťom v táboroch skracujú šlachy na rukách pri diskotékach. Aktívne a veľmi aktívne polovníctvo, tak som sedel v lese, bavkal som si svajky pri jednom dube a zrazu som zistil, že to, čo tam urobili lesáci v tom lese, že to je nehoráznosť proste. To bolo tak zdevastované, ten les, že to bolo niečo príšerného. No tak som si povedal, tak to pôjdem do dediny a budem vyprávať niečo, tak vyjdem z toho ako blbec. Tak som povedal, nič, to je treba s deťmi začať toto robiť. A s deťmi vybudíte v deťoch pozitívny vzťah k tej prírode, aby ju mali rádi. A keď mám niečo rád, tak tomu nedovolím ubližovať. Vítajte chlapci a dievčatá vo svojom vlastnom tábore a povedz nám, kde ste dneska boli. Dneska sme boli v lese na Plačilovom vrchu. Keď sme sa vracali, tak sme išli s jedným chlapcom po ceste a ten sa nalakal niečo, poskočil a zbadal, že to bol slepú. Hodil na ňo kameň, potom odišiel. Potom som ja stál, pozeral som sa na slepúcha. Potom došiel jeden chlapec a s tým sme zobrali slepúcha do tábora. Chceli sme plašiť dievčatá, ale ten slepúch nám padol do vody a nemohli sme ho vyťahnuť. Áno, tak sa pravdepodobne utopil, lebo vedel plávať? Áno. Nie, on už zomrel, keď ho hodil na ňo kameň. Tak zomrel, áno? Áno. A ako asi ďaleko ste boli? Koľko kilometrov ste si prešli pešo po horách? Tam sme prešli 10 kilometrov a z 50. Áno, a ste všetci unavení? Áno. Nohy nás boleli a veľa otlakov sme mali. A teraz pravdepodobne si všetci pripravíte každý individuálne alebo spoločne večeru? Áno. Som zobral 3 devčatá, ktoré mali mimoriadnu zásluhu pri zatváraní stanov. Prišla zrazu búrka a stany niektoré boli pootvorené večer. Na tie devky vybehli zo stanu do tej búrky, ak to šľahali blesky okolo, tak utekali a kamarátom zatvárali tie stany. No tak sme to zhodnotili, že to je ako dosť záslužný čin. No proste taký kamarádsky, tak som povedal, fajn devčatá, ja pôjdem zajtra na čekanú na samca, tak vás zoberiem za sebou. Lesníci nám tam dovolili streliť si samca, toho som strelil. Prinesli sme ho do tábora, no a tam deti si mohli toho srnca odrať doslova, rozporcovať. Proste museli sa naučiť žiť v lese. A to není žiadny útlocit.
polovníctvo, pokiaľ sa robí čestne, správne a poctivo, tak je to úžasná vec, pretože my sme zlikvidovali predátory a nemá kto robiť selekciu, genetickú selekciu nemá kto robiť v lese vlastne, takže by to mal robiť ten polovník. Mali sme taký lovecký tábor vlastne, tam sa z toho urobilo jedlo a tam si ho deti aj zjedli. A nemal nikto žiadne problémy s tým, že zvieratko zastrelené, ja to jesť nebudem, a ono bolo pekné a také. Keď stretnete dievčinku, ktorá ide s 10-ročným chalanom a ona povie, viete čo, ujo, je strašná škoda, že neexistuje niečo také, ako my sme prežili s vami. Tak to sú satisfakcia, to je najväčšia odmena, ktorú za to môžete dostať v podstate za tú prácu, ktorú ste robili. A ja som to nebral nikdy ako prácu. Ja som ich bral tie deti ako partnerov, ja som ich bral ako kolegov vlastne a ako niekoho, komu môžem odovzdať niečo, čo viem. Budovať a brániť socialistickú vlast, buď pripravený. Vždy pripravený. Pionieri sú ostatným spolužiakom vzorom v práci, pri plnení školských povinností a zavádzajú v triede vzornú, dobrovoľnú disciplínu. V novej škole našepkávanie a odpisovanie domácich úloh sa stáva už vážnym priestupkom. Julka Smoláriková sa dnes prehrešuje proti školskému poriadku. Pionierka Stáska Puškárová vie, čo je jej povinnosťou. Odpisovaniu treba zabrániť a žiačka musí dostať spravodlivý trest. Keď ju učiteľ súdruh Ák vyvolá, zisťuje, že Julka sa doma neučila. Jej priestupok spôsobil, že vlajku na školskom dvore museli spustiť do pol žrde, ako vždy, keď niekto v škole nevie odpovedať. Vtedy tej garnitúre socialistickej sa toto darilo dokonale. My sme to nevnímali ako niečo, čo nás obťažuje a čo nám robí zle. Že tú pionierskú šatku na nástupe musí mať. Že tí naši vtedy vedúci mali zase zväzácké kravaty a my sme im šialene závideli, lebo už sme chceli mať kravaty. A robili sme všetko preto, aby sme naplňali nejaké odznaky zdatnosti, také tie hlúposti. Bol to pionierský tábor, hej, mal to v hlavičke, ale nemuseli sme tým deťom mučiť hlavy. Bolo to na tých ľuďoch, ktorí to organizovali a ktorí to uskutočňovali. A takisto, keď sme chodili aj do Nemecka, dosť často aj dvakrát do roka na výmene, návštevy, rekreácie, tam aj tí dospelí ľudia hlavne mali na mysli to, aby tie deti zažili niečo. Zážitkové veci, aby boli ani nie tak príliš ideologicky. Ale ochrancovia ideológie sa medzi deťmi radi ukazovali. A vtedy sa všetci na ten jeden okamih tvárili, ako im nejde o poťahanie Marky za vrkoč či hru so slepúchom, ale o budovanie vlasti a boj s imperialistickým nepriateľom. Veď všetci vedeli, že je to len na chvíľku, kým čierne Tatry 603 parkovali medzi futbalovými bránkami na ihrisku. My sme si rôzne vtipy protištátne, sme ich volali o zlatú mrež, rozprávali, ale keď niekto mal chuť ísť to povedať ďalej, toho človeka udať, čo my sme netušili, nikdy sme nevedeli, že kde kto koho udáva, tak nám sa to nikdy nestalo, že by niekto na nás niečo povedal, lebo sme si to medzi sebou povedali. Ísť do tábora, do zahraničia bolo naozaj niečím výnimočným. Bol som prvým v rodine, ktorý bol pri mori. Takže tie zážitky, ktoré som potom rozprával, tak celé rodine, tak boli pre nich nepredstaviteľné. Ja som nazbierala 9000 kg šrotu. Keď mi oznámili, že pôjdem do Bulharska, bola som veľmi rada. Cesta vlakov nám rýchlo ubiehala, lebo nás tam bolo veľa. A bola to veselá tá družina. V Bulharsku sa mi najviac, čo bolo, sa mi páčilo more. Myslím, že to bol ten najkrajší zážitok, ktorý som tam mala. Tí najlepší pionieri mali za odmenu to, že mohli ísť do medzinárodných táborov do zahraničia. Ja som sa dostala do tábora do Wuppertalu. Wuppertal bol zaujímavý hlavne kvôli tomu, že to bolo západné Nemecko. Aj to sa vtedy bolo, ideš na západ, hej, tak ako jo, každý taký bol z toho, že kam ideš. Dostali sa tam naozaj pionieri, ktorí to dostali za odmenu a potom sa tam dostali aj pionieri, ktorí mali rodičov veľkých komunistických funkcionárov napríklad.
No a potom to prekvapenie, keď sme tam prišli, že je to normálny svet, že to nie je nič také, ako nám hovorili, že sú to imperialisti. Zrazu sme sa stretli s normálnymi ľuďmi, ktorí boli k nám milí, prívetiví, dali nám najesť, ktorí sa skôr na nás pozerali ako na niečo exotické, lebo nerozumeli tomu, odkiaľ my sme prišli, prečo robíme veci, ktoré robíme, prečo sa obliekame do rovnošiat, ako sme sa obliekali. A napríklad zaujímavá bola situácia, keď sme išli na prijatie ku primátorke a museli sme si obliecť samozrejme rovnošatu so všetkými odznakmi a so všetkým tým, čo tomu patrí. No a ja som s tou svojou kamarátkou, ktorej som ja bývala teda, nastúpila do Švebebánu. No a teraz tí ľudia boli z toho zmetení, že či sa majú postaviť, alebo kto som, čo som. No mali zo mňa pocit, že som nejaký člen nejakej armády, alebo ja neviem. Hej, jednoducho bolo to metúce pre nich a bolo to na nich vidieť a ja som sa cítila zvláštne, hej, poviem, že až trápne. A možno prvýkrát vtedy som si uvedomila, že asi nie je niečo v poriadku a mala som stiesnený pocit z toho, že som v rovnošate. Železná opona však padla a tak pionierske šatky s modrými košeľami zmizli na dobro z kufrov detí, podobne ako revolučné heslá z detských pozdravov. Ale tábory pretrvali. Nezmenili len meno, ale aj ideológiu. Hoci isté rituály ako dobrá pastovačka našťastie pretrvali. 1975 jsme začali jezdit sem do Jedovnic. Vlastně tady toto všechno začali naši rodiče. Já už jsem druhá generace, teď tady mám už třetí, to je můj syn, a ten už má na cestě dalšího syna pomaličku, tak kdo ví, jak to bude pokračovat dál. První roky vlastně to bylo hodně striktní všechno. Byl polední klid, děti nesměly ven ze stanu, jo, když chtěli být v jiném stanu, museli se to opravdu dovolit, ti nejhodnější mohli jít jinam. Jinak opravdu museli potichu ležet ve stanu, byla večerka, byli po večerce ve stanu, nic se nesmělo, jo, všechno bylo musíš, nesmíš a podobně. Teď je to volnější, kamaráčtější, jo, dá se na všem dohodnout. Já teda jsem zastánce toho, že proč děcka na takovém táboře jako trápit nějakou šíleným řvaním ráno, budičku, okamžitě všichni ven, nástup na rozcvičku, ještě člověk takový malý prčci mají zalepený oči, z nosu jim teše a musí ho někam běžet, jo, jsou nešťastní, protože jednu botu nemají, druhou někde ztratili, jo, a tady všude je zima a mokro, tak my je prostě necháme udělat si tu hygienu, ať teda vylezou z těch stanů, čistil si zuby, otřel se, oblečou se, aby se prostě uvolnili, protože si myslím, že oni tady toho pohybu přes celý ten den teda mají až. Jenom to, že musí tady chodit. Bohatě stačí dnešním dětem. Kde se chytla Verunka? Na záchodě byl. Já jsem si tady našel ženu, kterou jsem si teďka bral, ale je pravda, že my jsme se tady seznámili, ale jako na tom samotném táboře nic takového neproběhlo. To bylo takové vození za ručičku, jo, nějaká pusa u nějaké tady takové hromadné hry, ale bylo to takové hodně decentní, řekněme. Jo, teď je to asi, dejme tomu, možná trochu volnější, ale to si myslím, že není táborem jako takovým, že by se tady změnilo, ale spíš jako společnosti, která se mění. Tenkrát jsme si nedovolili to, co si dovolí dnešní děti, ale jinak je to pravda. Dejte na jedno místo 60 lidí, oni se vám popárují. My chceme byť viac dievčanský tábor. Tábor, do ktorého chodia vo väčšom množstve dievčatá. Lebo vtedy máme pocit, že to robíme dobre. Lebo chlapci sa uspokoja v úvodzovkách s hocičím. Dievčatá nie. Dievčatá sú také vyberanejšie. A keď sem chodia dievčatá, tak za nimi potom chodia aj chlapci. Či už je to kvôli partii, ale ja verím, že aj v rámci tých partií, že chcú tu žiť ako partia chalanov, chcú zažiť niečo zaujímavé, ale verím, že tak trošičku, možno, že tam nájdeme nejaké pekné dievča, s ktorým sa potom spriatelím. Ja si dokonca myslím, že ak dnes deti nechodia do táborov, a to už hovorím, pozor, z vlastnej skúsenosti, tak im nejaká emočná linka zo života chýba. Prosto ten tábor musí byť, v tábore sa zažívajú krásne veci a ja dodnes žijem z niektorých spomienok táborových, takže a to som dospelý človek.